Tko, verme, že to našim chlapcom vyjde. Pekné prenesenie na lišku, jeho strela, gól! 23 sekúnd trvalo, predsa vzatie. Presne tak, ja si myslím, že to je toto, čo sme spomínali. Veľmi dobré, veľmi dobrá hra obrancov, hneď to otočili smerom na slabú stranu. Dostali sme sa do prečíslenia, Adam Liška peknou otočkou, neviem, či mieril rovno medzi nohy, ale trafil parádne, takže to, čo pozrieme, že veľmi nedôrazne bol určite bránený Daniarom, ale to nič neuberá na tom, čo predviedol Adam. A teraz príležitosti na druhý gól! Krásny slalom, ktorý predviedol Adam Ružička. Vedieme 2-0. A to ešte, že sa môžeme tešiť. Znova vidíme, som rád, že sa presadila Adam Ružička, pretože od neho sa takisto očakáva tieto góly. Ale vidno, že hneď obrancovia otáčajú hru, posunuli puk na Adama a Adam si to dal medzi nohy. Potom druhou kľúčko do backendu oklamal vlastne dvoch hráčov, aj brániaceho. Vymenil si ho aj pozíciu s Krivošíkom. Gól! 3-0, využitá presilová hra, ale schytal. Pokiaľ chceme dávať góly, musíme byť dostatočne dôrazní pred bránou. To bola vysoká hokejka, myslím, že to by sa malo trestať. Uvidíme, možno, že rozhodca sa tak rozhodne. Momentálne sa viac zaoberal tým, že sme dali gól. Ale videli sme prenesenie, pekné prenesenie z ľavej strany cez modrú čiaru na druhú stranu. Strela z prvej, toto je ten moderný hokej, pokiaľ... Hervári nastrelil. Murek opäť nie úplne istý v rozohrávke. 4-0. Dokázali sme potrestať, ďaká Andr... Napadať alebo forčekovať jedným hráčom brankára. A dvaja hráči zatvárajú mantinel, tým pádom Nurek hral puk po mantineli, kde sa ozmocnil náš hráč, prihral pred bránu volnému Andreju Kolárovi a ten svojim prvým gólom na šampionáte zvyšuje už na 4-0, čo je super. Áno, Nurek na jednej strane Pafrák, na druhej Kelemen, išlo to k Milošovi Kelemenovi, ktorý už si dovolil, až traja Kazachovia na ňom zobrali mu puk. Ten sa k nemu opäť dostal, strela Krivošíka, 5-0. Najväčší rozdiel je asi v tom, že hráme veľmi dobre vpredu, nenecháme superových obrancov rozohrať puk. Hneď po strate puku sa snažíme forčekovať, získavame puky, naozaj chlapci si dožičia, prihrávajú tie puky a snažíme sa razantne zakončovať, čo bolo aj v tomto prípade. Filip Krivošík neváhal, dostal puk, zápestím to poslal k tyčke a veľmi pekne to umiestnil. A je to 6-0. Bol tam teč pred Durekom. Myslím, že sme to stihli ešte po... Silovkové je veľmi dobré, že tréner Bokroš takto zareagoval, pretože pokiaľ ten zápas zvládneme, čo vyzerá, že by sme mohli zvládnuť, tak bude veľmi dôležité, koľko síl nám zostáva na ten štvrtfinálový súboj, ktorý bude takisto veľmi dôležitý. Myslím, že to bol teč Marcela Dlugoša, aj keď asi skôr nohavicami ako hokejkou. Možno ho tam aj... Tak sa má hrať Kolár, šanci, gól! Andrej Kolár, 7-0. Tak predsa len, získali sme puk. Priamočia reakcia smerom do brány a veľmi pekná mierená strela Andreja Kolára. No, otec má určite obrovskú radosť. Ja takisto, pretože práve Andreja som mal v junior... Aj s brankárom určite 21. Pekne zachytené, krásna kombinácia! 8-0, Martin Pospíšil. Nie, Miloš Roman, je to Miloš Roman, ktorý ďakuje. Presunúť a dá sa povedať, že už do odkrytej časti brány sme skorovali už na 8-0. Naozaj fantastický zápas podaní našich hráčov. Uvidíme nevyhodený puk, získali sme ho, dnes sme to dali dole. Prihrávkou z prvej, vlastne to bol ten rozhodujúci faktor, ktorý rozhodol, že brankár sa nestihol presunúť. A tak to má byť, pokiaľ by ten hráč, ktorý bol za bránou, ten puk ešte premiešal, tak možno tá situácia by bola... Plus 3. 3 góly, 3 prihrávky, ale hlava už tento raz inkasoval. Využitá presilovka od dvoch hráčov, takže Kazachovia ešte budú pokračovať. Dôraznosťou pred bránou dali gól. Tu vidíme tú zblokovanú strelu. Kazachovia znova získali puk a dostali to do toho predbránkového priestoru a tam už potom dorážkou.
trošku to vidíme. Nedali šancu Samovi Hlavovi. Možno škoda je. Hra hore dole, typický juniorský hokej a gól číslo 9. Pavol Regenda zvyšuje opäť na 8 gól. Ale je to len dobré, lebo naozaj Kazaši teraz trošku nás pritlačil, mi tým zo pár príležitostí, čiže výborná odpoveď. Znova jednoduchá akcia, veľmi rýchly puk k útočnej modrej čiare. Pavol neváhal, korčul a smerom k bráne a znova vidíme veľmi dobre umiestnenú strelu. Oprel sa do nej a... Tretej tretine a pekná kombinácia a napokon je to gól. Na 2-9, ktorý dosiahol Artur Gatiatov, druhý gól v zápase a druhý gól v našej sieti. Práve preto som pravil, že budeme musieť hrať tú svoju hru, ktorá nás dobila dve tretiny, aby sme zbytočne nehrali oslabení. Vedeli sme, že super hrozí práve v presilových hrách a jednu z nich práve využíva. Tam bola krosová prihrávka cez os ihriska, strela na bránu, ten puk sa možno nešťastne odrazil pred našu voľnú bránu a pre Gatiavo už nebolo problém skorovať do odkrytej časti. Sa šťastie zvládol defenzívny súboj Daniel Demo. Proti dvom napadajúcim kazašským hráčom a ďalšia čistá gólová príležitosť na našej strane. Desiatka tam padla, Marcel Dlugoš, ďalší dvojgólový hráč, už štvrtý v dnešnom zápase, tretí. Stále k dorážke a už do prázdnej brány sa mu podarilo ten druhý gól dať. Na tých prečíslení a nájazdov sa samozrejme množí na našej strane, bodaj by aj nie, Kazachovia prepadávajú v útočnom pásme, ale už to aj z ich strany je celkom logické, nemajú si čo a koho strážiť veľmi. Áno, vraveli sme, že oni už tú hru otvoria. Neváhal, dostal puk na svoju hokejku a naozaj pekným gólom vymietol pavučinu v hornej časti Jeremejovej brány. A máme prvého hat-trikového hráča. Odrazená strela, získanie puku. Tu máme možnosť, pekne namieril a prestrel. A znova je dobré to, že chlapci si začnú veriť tým, že dá niekto 2-3 góly, tak určite bude viac namotivovaný aj smerom k tomu ďalšiemu zápasu. Verme, že to je dobrá príprava naozaj.